Ahoj, vítaj na kanáli Fyzikus, kanáli venovanom hlavne stredoškolskej fyzike. Ja som Fyzikus a v tomto videu sa spolu pozrieme na prvý typ príkladu na zákon zachovania hybnosti. Ja som ho pracovne nazval puška a guľka. Príklad, ktorý budeme riešiť v tomto videu, môžeš teraz vidieť na tabuli. Zápis si skús urobiť sám, aby si sa naučil, ktoré písmeno označuje ktorú veličinu. Ak potrebuješ viac času, kľudne si video pauzni. No a poďme riešiť. Takže tento príklad hovorí vlastne o nejakom výstrele z pušky. Situácia je asi taká, chcem kresliť aj tú situáciu, lebo je to dôležité pre pochopenie. Takže to bude taký nákres, by som povedal. Nie čistý zápis, iba písmenko rovná sa číslo, jednotka. Takže situácia sa má tak, že my máme pušku, z ktorej je vlastne, ktorá má nejakú hmotnosť a z ktorej je vystrelený náboj, alebo teda guľka, alebo náboj je to celé, tam je aj nábojnica, hej, ale guľka potom letí. Hej, takže z pušky je vystrelený náboj a ten náboj letí určitou rýchlosťou. Poznáme hmotnosť náboja, teda hmotnosť guľky a hmotnosť pušky. A my máme určiť, akú rýchlosť získala tá púška pri spätnom náraze, čiže inými slovami, ako ten vystrelí ten človek z tej pušky, tak akou rýchlosťou mu vrazí tá púška do pleca, ako kopne, hej, akou rýchlosťou. A máme na to použiť zákon zachovania hybnosti. A ak si pozrel to teoretické video predchádzajúce na zákon zachovania hybnosti, tak vieš, že zákon zachovania hybnosti hovorí, že vektorový súčet hybností zostáva stály, pokiaľ je sústava telies, ktorých hybnosti sčítujeme, izolovaná. To znamená, inak povedané, to hybnosť predtým, aj potom, aj neskôr, aj ešte neskôr, v každom ďalšom okamihu bude stále rovnaká. Celková hybnosť. A pozor, musí to byť vektorový súčet. A práve z toho dôvodu my musíme kresliť v podstate situáciu pred výstrelom. Tu bude nejaká celková hybnosť guľky a tej pušky, čiže tá guľka je tu uviaznutá, teda nie je uviaznutá, to by bolo zle, ale je v hlavni ešte tá guľka. To je situácia pred. No a potom dôjde k výstrelu, ale my máme použiť zákon zachovania hybnosti a ten hovorí, že hybnosť sa zachováva tak zrejme aj po výstrele, čiže v situácii, kedy to už vyzerá takto asi nejako, že sme vystrelili, puška je tu, pušku to hodí určitou rýchlosťou V puška dozadu, ale oveľa väčšou rýchlosťou V guľka letí tá vystrelená guľka vlastne von z hlavne, to je situácia po, no a pred je situácia taká, že guľka a tá puška tvoria vlastne jedno teleso. A tie údaje, ktoré sme tam mali zadané, boli. Toto bolo V puška, bolo 800 toto máme vypočítať. Tak, áno, akú rýchlosť získa puška pri spätnom náraze alebo ráze, keď vieme, že guľka opúšťa hlaveň veľkou rýchlosťou 800 metrov za sekundu. To je dosť veľká rýchlosť, jednoznačne nadzvuková. Keď vieme, že hmotnosť guľky
je 12,8 gramu, takto. A hmotnosť pušky, M puška, je 3,9 kg. Takto. Dúfam, že to vidíš to pre moju hlavu. No a teraz máme na to použiť vlastne zákon zachovania hybnosti a ten hovorí, že hybnosť, vektorový súčet hybnosti sa musí zachovávať a keď si to, musí to byť stále to isté číslo. To znamená inými slovami, vektorový súčet všetkých hybností v situácii pred sa musí rovnať vektorovému súčtu hybností v situácii po. To znamená, že hybnosť v prípade pred, celková hybnosť P pred výstrelom musí byť vektor, ktorý je rovný vektoru hybnosť po. Takto to musí byť. No a teraz my vieme, že hybnosť je veličina vektorová, ktorá sa ráta takto, že vynásobíš hmotnosť, tá je skalár, krát, ale rýchlosť, tá je vektor a preto tá hybnosť, čo ti vyjde, je vlastne vektor. A teraz poďme použiť túto rovnicu na rozpísanie celkovej hybnosti pred a celkovej hybnosti po a dostaneme rovnicu, ktorej riešením potom prídeme k hľadanej rýchlosti pušky. Takže tu máme vlastne pušku aj strelu spolu a tvoria jedno teleso. To znamená, že hmotnosť tu bude len jedna a tá hmotnosť bude vlastne daná ako súčet hmotnosť pušky plus hmotnosť strely. Takže tu mám M puška, strely alebo guľky teda, hej, M puška plus M guľka krát a je to jedno jediné teleso, síce s hmotnosťou rovnou súčtu dvoch hmotností, alebo sa skladá z dvoch takých hlavných častí, to teleso z guľky a z pušky, ale rýchlosť to môže mať iba jednu, lebo zatiaľ je to jedno teleso. Tak, a už mám rozpísanú hybnosť P pred. A tá, keďže hybnosť sa má zachovávať, sa musí rovnať hybnosti P o, ale tá sa bude rozpisovať trochu zložitejšie, respektíve ani nie zložitejšie, ale bude tam viac členov, pretože to pôvodné teleso jedno sa mi rozpadlo na dve. A jedna časť telesa letí rýchlosťou V puška smerom sem, hej, tá puška, a druhá časť telesa, tá guľka, ktorá je oveľa ľahšia, tak letí oveľa väčšou rýchlosťou smerom doprava. To znamená, že tu sú už dve hybnosti, lebo tu je jedno teleso sa hýbe určitou rýchlosťou a má určitú hmotnosť, druhé teleso sa hýbe určitou rýchlosťou a má určitú hmotnosť. Takže tu táto hybnosť je vlastne hybnosť pušky a už to idem ale rovno písať, čiže M puška krát, no a rýchlosť pušky V puška, stále to rozpisujeme vektorovo, tak bacha na to, plus. No a potom ešte tu je tá guľka, takže M guľka krát V guľka. Hej, a mám to rozpísané. Takto vyzerá tá rovnica, kde hej, toto je, tento celý člen by bolo nejaké P puška. Hej, puška. A toto by bolo P, tento člen by bol P guľka. Je to rozpísané teraz už, hej, takže takto to je. No a teraz my by sme už teoreticky vedeli dosadiť, tu bude treba ešte popremieňať jednotky, ale vedeli by sme dosadiť, ale problém je, že sú tam tieto šípky. Totiž na strednej škole nevieš riešiť, aspoň na fyzike nevieš riešiť vektorové rovnice, čiže my musíme tie vektory stadiaľ odstrániť. Nie vždy je to možné urobiť tak, že proste to iba napíšem bez šípok, hej, že ja by som si to tu zotrel. Musíme sa aj pozrieť na to, aké sú smery rýchlosti tých telies. Dobre? To znamená, že poďme teda odstraňovať
vektory. Tak v prvom rade tuto bude veľmi jednoduché, lebo tu mám teleso, ktoré pozostáva z pušky a guľky a má celkovú hmotnosť rovnú hmotnosť puška plus hmotnosť guľka. Ale keďže je to pred výstrelom, tak teleso zložené z týchto dvoch telies sa vlastne nepohybuje a to znamená nulový vektor rýchlosti. No a keď tu je nulový vektor, to je či tam na nulu, či dáš šípku alebo nedáš, je to nula. A 0 krát tu by bolo vlastne to isté, hej, m puška plus m guľka, no tak to je celé 0. Hej, toto celé bude 0. Tak to mám vyriešené. Takže môžeme písať, že 0 sa rovná, a teraz poďme vyriešiť túto časť. No, odstráňme teda najprv šípky, čiže píšem m puška krát v puška plus m guľka krát v guľka, ale pozor, teraz, než to vyhlásim za správne, túto rovnicu, a že do toho už idem dosadiť, už tam nemám šípky, čísla mám, tak sa musím pozrieť na nákres. No a z nákresu vidieť, že tento vektor, ktorému som teraz odstránil tú šípku, má opačný smer ako tento vektor, ktorému som odstránil šípku. To znamená, že po odstránení tých vektorov, čiže z prevedení rovnice z vektorového tvaru na skalárny, musím nejako zohľadniť, že tento vektor mal opačný smer ako tento. A zohľadní sa to tak, že buď tu dám mínus a tu nechám to plus, ktoré sa tu nepíše, ale pravdepodobne to máš už možno zapísané v zošite, si to poznámkuješ, takže už to máš takto, nevadí, stačí jednému z tých dvoch členov pripísať mínus a už je jasné, že tento člen je preto záporný, lebo obsahuje vektor, veľkosť vektora, ktorý ukazuje opačne ako tento vektor. Tak tuto sme museli dať mínus. Nikdy nesmieš dať obidvom členom mínus. Lebo jeden je opačný a druhý ako keby správne. Hej, jeden vždy berieš, že je kladný a druhý záporný, keď sú naopak. Takže vždy jednému alebo druhému členu pripíšeme mínus. Odstránili sme vlastne vektory úspešne, máme skalárnu rovnicu. Budeme chcieť dostať z toho vlastne v puška, toto. Tá je súčasťou tohto člena minus m puška v puška, no tak najprv pripočítam plus m puška v puška. Hej, takto. To pripočítam k obom stranám, no len na pravej strane bude mať minus m puška v puška plus toto, plus m puška v puška, a to minus m puška v puška a plus m puška v puška sa mi vykráti, sa mi zruší, odčíta sa to navzájom, nevykráti, odčíta sa to navzájom. Takže mi zostane len toto. Takže na m guľka krát v guľka. Lenže tu, keďže všetko, čo robíme za lomítkom, všetky operácie, aplikujeme na obe strany rovnice, tak tu sme tiež pričítali m puška v puška. A 0 plus m puška v puška je m puška v puška. Takto. No a teraz poznám, hej, ideme si to dať do súladu so zápisom. Poznám hmotnosť guľky. Poznám rýchlosť guľky. Poznám. Takže to budú číslo. Poznám hmotnosť pušky. Poznám. Tu je. Takže vlastne jediné, čo nepoznám, je toto. To je moje x. Hej, toto nepoznám. Toto nepoznám. Čiže mi treba vlastne v puška vyjadriť a potom podosadzujem. Samozrejme popremieniam a mám. A je to úplne jednoduché, lebo ja mám, aby mi tu zostalo iba b puška sa rovná, tak musím vydeliť hmotnosťou pušky. Takže delené m puška. Stane sa vlastne to, ja to naznačím, že čo sa stane, hej, že
keď dáš delené M puška, tak samozrejme, že to musíš spraviť na oboch stranách rovnice, lebo by si zrušil rovnása. Takže dáš M puška tu. To sa bežne nerobí, ale M puška tu. Hop, štvorkopčekové M-ko. M puška. Takto. Ale tu na M puška vypadne. A z tohto zostane 1. A 1 krát V puška je V puška. Takže takto sa rovná, ale tu sa to nemá s čím vykrátiť. Čiže mám tu M guľka krát V guľka lomené M puška. A keď to dosadím, tak budem mať, idem to odtiaľto asi písať, ako sme to, M guľka je, no 12,8 gramu je 0,0128, čiže 0,128 kilogramu, krát rýchlosť guľky je 800 metrov za sekundu a máme to podeliť 3,9 kg a vyjde to približne 2,626 metrov za sekundu. Potom pamätám si teraz výsledok, nemusím do kalkulačky pozerať. Takže toto bol prvý typ príkladu na zákon zachovania hybnosti, aké sa vyskytujú na strednej škole, teda hlavne na gymnáziu 8 alebo 4-ročnom. Ja ti ďakujem za pozornosť, dúfam, že sa ti video páčilo, dúfam, že ti pomôže. A ak sa ti video páčilo, daj mi prosím ťa like a odber a inak sa vidíme pri ďalšom videu. Maj sa pekne, ahoj.